Môžeš. Hello, my name is Matuša Ďudik. This is qualification for Bicross Challenge České Budějovice 2024. Mastersman 35 plus. Elite Masterman? Elite Masterman, yeah. Sport Masterman. Čviadlos? Roping jump. Barbela. Ty sa točil rovno na Marbela. Lejka. Treba mi čúrať, to už je skoro, čo? Cík. Workout? Workout? Napísaný workout? Za 15 minút môžeš ísť. OK. Ready? Kde mám stáť? Na čvihadlo mal, nechytať sa. Don't touch your rope. 10 seconds. 8 6 4 10 kúskov. Päť kuskov. Štyri, ešte jeden. 5. To isté, 25. Už tu mal tep 160? To som si ja tiež, nie aj max tu. 10, jo? Päť? Trvám. Prednoť. Super. To nemohol počuť. Nie, vôbec. A všetci, čo budú pozerať video, tak to budú. 25? Dve minúty. Ja ešte poď aspoň. Jeden. A 5. To je tak na 75%, že? To sú ťaží. Dve 50. 35 opakovaní. Nádych, výdych, poď. Blízko, krásne, nie? Nezachytí. Daj si trošku viac dopredu, čviadlo od házdy. Potom. 8. 8 chest to bar. Niečo píska. Čo to? To nízke. 10.
Na 10. Super. 35. 4,20. Fajči. No asi vedľa chaosu, no. Pred divadlom, keď tak fajčia, čo to natiahne hore na tretie poschodie, cez také malé okienko, čo máme otvorené. A to je na chodbe to okienko, v kabinete taký smrad, ty kokos, že jebú. Pekne ide. 8. Vecka. 10. Pecka. Ešte jedno. Áno. Dúfam. Nie, 5,30. Osem. Super, 10 kúskov. Čo to skončí za 10 minút? No to asi. Super. Tak, paráda. Štyridsaťpäť. Sedem minút. Nádych, výdych, poď. No poď už. Výborné. 6. A 15. Osem 30, poď. Super, dýchaj si. Osem 50. 45 kúskov, to je druhé kolo z poslednej časti.
Okolo 20 kúskov. A poď. 9,20. Super. 6. V poslednom kole, kebyže mi nepovie, že máme 6, som chcel v 5. zaskočiť. Som normálne v hlave mal, že 5 ich robím iba. Ty nespravil si ich 7? Nie, spravil som 5 a som chcel zaskočiť a ty poď ešte jeden 6. Tak som sa spustil a spravil ešte jeden. Poď ešte 14. Tak už som mal aj dosť. Pekne, nadýchni sa hlboko. 10,20. Nebolo to moc príjemné. Nebolo, vôbec. Dám si to vo štotu asi, ráno. No, švihadla si, že neviem. Keď tak, či to nemám švihadla. Už prišiel výkaz z piera. 10,45, poď. Krásne, dopneme a naspäť. A ideme v finále. Posun si tú činku, aby si nezachytil švihadlo. To čo, ešte nie je čas na zhadzovanie. Trošku sa rozbehneme, čo? 11 minút. Poďme, musím ísť do roboty. Kedy musí byť na tretiu? Tak, keď budem aj 3:10, sa nestane, ale... V polovici predstavenia, neodsvetlené, nič. No, ty kokos, čo si to je, aký prúser. Kokos. Tak, dýchaj si. Krátky nádych. Nerob to, čo ja, prosím ťa. Poď hore. Postav sa. Poď hore. 20 kúskov máš. 11,30. Poď. 6 kúskov. Som najškrajší. Tak, tento bol lepší, super. Ahoj. Ahoj. Čaute, chalani. Čo to išli? Aha. Či? Ako si? Na pičku. Poď, 15 kúskov. Trošku to rozbehneme, čo ty na to? Ježiš, nechaj si ich už. Poď už tých posledných 15. Koľko ti to dali? Úplne dokonca bol švihadlo. Mal na piču. Myslím, ešte raz. Tak, krásne, poď. A trošku pridáme. Dopneme to a naspäť. Výborné. Čaká, dieťa už priberá, vieš? 12,35. Alebo opakovaní? Presne. Poď ešte, poď. Toto ide zase na 70%. Rád ma doháňa, potom ma to ide, že vždycky spôsob vždycky sa hore. 12,51. Ty sa zadýchávaš tak vnútorne. 12,51. Pokiaľ to